24. Unimond Rally Team, Valouš Michal a jeho kópy. Vyzerá byť pekná, rýchlostné skúšky vôbec ako nepoznám, prvýkrát v živote som po nich išiel, ale veľmi pekné, rýchle, aj technické, čiže teším sa. Okruh je taký zaujímavý, ale no barzne som potešený z neho, ale dobre, je to hlavne pre divákov. Ideme si zlepšiť chuť po Košiciach, kde sme mali technickú poruchu. Takže uvidíme, jak dopadne Martin. Dúfam, že šťastne v cieli budeme s autom. Kde vás čaká oveľa viac ostrých kilometrov. Takže
večer, no okruh tak sme mysleli, že to bude také no nič moc, ale bolo to úžasné. Vyšmykali sme sa, pošmykali úplne super, akože bomba. A teraz, no obul som mokré, aj dopredu, aj dozadu. Prvé dve rýchlostky to bolo super, akože celkom fajn, ale teraz už tie mokré neboli dobre. A ešte v prvej som ja, no tak neviem, že moja chyba, ale som to nečakal, ma to zobralo do prekopy, som sa zapichol tak, takže som musel vysť, že som dosť času stratil, ale užívame, sme tu, to je základ, ideme ďalej. Kľud Ivan a Drbal Tomáš zo susedného Česka. My ideme momentálne na slovenskú posádku, štartové číslo 24. No na šestke na konci rýchlostky proste nepríjemné zvuky od motora, od spodku motora. Že som nevedel, že čo to je, tak sme to dojazdili. Sedmičku sme išli na blikačkách, aby sme došli, že už potom do servisu, že by sme to dali do poriadku. Za čo veľmi pekne ďakujem svokrovi aj celému týmu, že to dali do poriadku, zistili vadu. Teraz sme si 3 užili neskutočne do cieľa. Pretek krásny, rýchlostné skúšky krásne. Chcel by som poďakovať hlavne manželke, dcerke za velikánsku podporu, taktiež servisu, Lukimu, Lečimu, Peťovi, Kičimu za neskutočný servis za zemie, aj Majke a taktiež Rastikovi za diktát a aj Kliušu za to, že sme tu. Číslo 3. To je majstrovstvá Slovenskej republiky v rámci